Nazdar, drahí kamaráči, tu je Pile, pozdravuje vás krásne, ste to kaj našej karantíne, mám nádej, že ste dobre a môžeme si dneska dať, dneska je piatok večer, môžeme si dať takú prečo ste ma mamička, prečo ste ma mamička. 1, 2, 3, 4. Prečo ste ma mamička, prečo ste ma mamička bledu vydávali? Prečo ste ma mamička, prečo ste ma mamička mladú vydávali? Prečo že ja taká mladá dielka žena, ja musím byť s cudzím mužom ponížená. Akože ja budem žiť, akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. Prečo že ja mladá dielka, mladá žena, ja musím byť cudzím mužom počinená. Akože ja budem žiť, akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. Oh! Cevička, takú ti ja radu dám. Ach, cevička, cevička, ach, cevička, cevička, takú ti ja radu dám. Len si ty vždy Pána Boha pridržiavaj, otcovi a mačeri si úctu dávaj. Keď ťa budú vyjávať, alebo aj hrešievať, ty im neodpovedaj. Len sa ty vždy Pána Boha pridržiavaj, otcovi a mačeri si úctu dávaj. Keď sa budú vyjávať, alebo aj hrešievať, ty im neodpovedaj. Oh! Prečo ste ma mamička mladú vydávali? Prečo že ja mladá dielka, mladá žena, ja musím byť cudzím mužom ponížená. Akože ja budem žiť, akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. Prečo že ja mladá dielka, mladá žena, ja musím byť cudzím mužom ponížená. Akože ja budem žiť, akože ja budem žiť medzi cudzíma ľuďma. Je to bola taká krásna pozdrav od Pileho. Čau.